v meste Betleheme, na slame našenie, narodil že Kristus pre naše spašenie. V jednom s nebešťanmi i vyšeradujce, od narodzeného milosti primice, že by vám dal zdravia, šťastia dostatok, na polu úrodu ochránila statok. Líčka, javili vody by pre ľudí bolo, chlebika na stole nikda nechybilo. Choroty nešťastia by od vás odvracil, a oce zblúdzené do košara vracil. Otvorme mu šerca, čisté myšne majme, s andelskými zbormi radosne volajme. Sláva i chvála buď Pánovi na nebi a pokoj všetkým ľudom v celej širej zemi. Pochválený Ježiš Kristus.